Vítame rozhodnutie vlády o odmietnutí členstva v Rade mieru Donalda Trumpa. Pre Slovensko ako malú krajinu je životne dôležité, aby sa medzinárodné vzťahy riadili jasnými pravidlami garantovanými demokratickými medzinárodnými organizáciami a nie želaním jednotlivcov, ktorí sú bohatí a mocní a vytvárajú si paralelné štruktúry na riadenie sveta. Šokuje ma však, že vláda sa odvoláva aj na to, že jedným z dôvodov je vysoký členský poplatok vo výške 1 miliardy. Je to hrubá lož. Bohužiaľ, vyzerá to, že Robert Fico sa snaží vyhovieť len tej časti voličov Smeru, ktorí boli oklamaní predchádzajúcou propagandou predstaviteľov Smeru a podporou Donalda Trumpa vo volebnej kampani a teraz fanaticky obhajujú Donalda Trumpa a všetky jeho kroky. V skutočnosti nikto po nás žiadnu miliardu nechcel. Členstvo môže byť buď dočasné na 3 roky, alebo trvalé. A 1 miliarda sa vyžaduje len pre tých, ktorí sú trvalé členstvo. Takže Robert Fico opäť zavádza a snaží sa vyhovieť aj tým voličom, ktorí sú proti členstvu v tejto organizácii a zároveň aj tým voličom, ktorí fanaticky podporujú Donalda Trumpa.